Niečo podobné sa stalo aj v Česku. Hrozila obdoba atentátu na Fica aj v Česku. Muža odsúdili na 3 roky väzenia. Na trojročné väzenie s podmienečným odkladom na 2 roky odsúdil Český okresný súd v meste Klátovi muža, ktorý sa vyhrážal starostovi svojej obce. V SMS správach mu okrem iného napísal, že skončí ako postrelený premiér Robert Fico. TASR o tom informuje podľa správy Českého spravodajského portálu Novinky.cz. Obvinený 48-ročný muž z obce Čarchov začal posielať nepríjemné SMS správy starostovi deň po útoku na slovenského premiéra, pričom v nich jasne narážal na atentát. Citujem, mám z takýchto kreténov strach a začínam sa brániť ich preventívnou likvidáciou, uviedol muž jednej zo správ. Štátny žalobca v návrhu na trest uviedol, že správy zburili u starostu obavy o jeho zdravie o život. Obvinený muž sa obhajoval tým, že vyjadrenie myslel vážne a uviedol, že doma nemá ani žiadne stane. Svoje konanie vysvetľoval tým, že bol frustrovaný pod vplyvom alkoholu, uviedol sudca. Starosta Čarchova Jozef Bejov uviedol, že obvinený muž vedenie obce neustále za niečo kritizuje. Občas zavola alebo napíše a vyčíta mi, čo všetko robím zle. Uviedol starosta s tým, že muž zvykne vulgárne nadávať a niekedy mu poslal aj 5 až 10 správ denne. Najnovšie SMS správy však už starosta podľa vlastných slov nehodlal tolerovať. Citujem. Keď napísal deň po útoku na Fica, že takých ako ja je treba rovnako zlikvidovať, tak som si povedal, že už prehnal. Uviedol starosta. Poukázal pritom na to, že muž užíva alkohol, možno aj iné drogy. A preto je jeho správanie nepredvídateľné. Po podaní trestného oznámenia mal starosta podľa vlastných slov už od muža pokoj. Možno ho policajti umravnili, alebo si sám uvedomil, že to prehnal, uviedol starosta. Rozsudok Klátovského okresného súdu zatiaľ nie je právoplatný. Ak by s ním odsúdení alebo žalobca nesúhlasili, súdu bude musieť obžalobu prerokovať verejne.